Ako to urobiť, aby po mojom odchode tá firma fungovala ďalej. Musíme riešiť dobre právne veci, tie mocenské veci, majetkové, ale hlavne to know-how, ako riadiť firmu, ako to robiť. Lebo to nie je sranda, to je jednoducho, ten nový riaditeľ musí vedieť, čo robiť aj v lete, aj v zime, aj v dobrom, aj v zlom. Keď sú zákazky, keď je kríza, kopec vecí ho treba naučiť. A to sa dá len dlhodobou prípravou odovzdať novej generácii firmu, ktorá nie je zorganizovaná, nie je pripravená, to je skôr za trest. Keď chcem firmu predať, je to rovnaký problém, ako keby som chcel firmu odovzdať dieťaťu. Tú firmu musím dostať do takého stavu, aby ju ten záujemca chcel kúpiť. Firma by mala byť vždy pripravená na odovzdanie. Vždy by mala byť v takom stave, že dá sa odovzdať. Na tom treba robiť a to je niekoľkoročná práca. Je to obrovská vec, aby ten mladý človek, ktorý môže mať tých, väčšinou tak po 30-ke preberajú 30-40 roční sú to, aby mal ten rešpekt a musí si ho vybudovať. Takže také základné opatrenie mal by prejsť cez všetky tie základné posty v tej firemnej hierarchii, mal by si to vyskúšať. Tento koncept musí mať dlhodobo, že musím dopredu 5-10 rokov rozmýšľať, kto by mohol byť ten riaditeľ a musím ho chystať. Ešte s tým rizikom, že počas zaškolenia môže ten človek odísť. Čas odísť s tou gráciou a viete, že tam za vami zostalo niečo veľmi funkčné, veľmi dôležité.